Počujem, chcem ti povedať, že ako niektorí ľudia zamestnávajú, že čo sa dá všetko porušiť pri jednom zamestnancovi. Minulé mi písala taká baba zo stredného Slovenska, čo robí v gastre. Myslel taký dlhý text, ktorého som ani nerozumel, že čo všetko je problém, lebo to bol taký myšmaš. Hovorím, že zavolajme si. No a z toho telefonátu, asi hodinového, si šlo toto. No, ona robí v gastre a má priznanú minimálnu mzdu 750 €, ale pritom má podpísanú dohodu o hmotnej zodpovednosti, čiže mala by mať druhý stupeň minimálnej mzdy, minimálne 866 €. Ale ona zároveň dostáva nejakú časť na ruku, takže vlastne jej chodí zhruba 900-950 € výplata každý mesiac, ale nedostáva to priamo na ruku, ale dostáva to rovno na účet z účtu súkromného toho jej zamestnávateľa. Čiže on to aj neposiela z firemného účtu. Dobre. Ďalšia vec, že dovolenka. Dovolenku on platí tak, že nie, že ona si vyčerpá nejaké dni dovolenky, on vyráta priemerný zárobok za predchádzajúci kvartál a potom jej preplatí tú dovolenku podľa tohoto priemerného zárobku. Nie. On jej dáva každý mesiac akože 50 €, čiže to znamená, že za 12 mesiacov lieta 600 € a potom keď si čerpa dovolenku, tak v podstate on ju neprepláca, lebo on jej dáva dopredu preddavky, čo je akože úplne absurdný nonsens. Potom tam máš strávne, ktoré proste je teraz od 1.9. 3,43 je minimálna výška, ktorú ti má platiť zamestnávateľ, tak jej zamestnávateľ dáva, že 2 € za odpracovaný deň. To je ďalšia vec. Potom nadčasy, ona odrobí asi 500 hodín nadčasov ročne, s tým, že teda ročný limit je 400 hodín, 150 ti môžu nariadiť, 250 po dohode s tebou, ale teda ona odrobí oveľa viac a ešte ani tie nadčasy nemá platené ako nadčasy. To znamená, nemá tam ten nadčasový príplatok. Čo mi teraz privádza k ďalšej myšlienke, že ona nemá ani len preplácané sviatky s tým sviatkovým príplatkom, s tým 100%, takže ani to nemá. Nedostáva výplatné pásky, takže ani to nemá. Rozmýšľam, čo tam ešte bolo, čiže tá základná minimálna mzda zlé, výplatné pásky nedostáva, strávne zlé, dovolenka zlé, nadčasy zlé, sviatky zlé. No, myslím, že som pokryl asi tak všetko ešte platby na účet zo súkromného na súkromný, no proste akože katastrofa jedna za druhou. Čo má robiť? Tak akože, čo máš robiť v takomto prípade? Tak vysvetlil som jej, kde všade je porušovaný zákon. Takže má asi 4 možnosti. Prvá možnosť je odísť, lebo sa jedná veľmi neseriózneho zamestnávateľa. Čo samozrejme hovorila, že ona má v regióne problém niekam odísť, pretože je tam veľa možností a zase tiež nepočúva z iných firiem nejaké úžasné teda príhody, že nemá pocit, že keby niekam išla, tak to vyrieši a že tam, kde sa dá odísť, tak tam je to väčšinou všetko plné, lebo všetci sa tam hrnú, lebo je tam dobre. A ťažko sa tam proste mení zamestnanie. Ale dobre, že bude zvažovať. Druhá možnosť je, že porozprávať sa s tým zamestnávateľom a pohovoriť si s ním o tom, že čo všetko porušuje, ako to má byť po správnosti a že aby sa zjednala náprava. A žena tam povedala, že s tým sa nedá normálne baviť. Hej? Že proste ideme dobre, týmto sa radšej. S tým sa nedá normálne baviť, že on proste zahovára alebo odsúva tú debatu a tak ďalej. No tak ďalšia možnosť je samozrejme inšpektorát práce, kde hovorím, že možno by bolo dobre, keby teda dala ten podnet radšej rovno a ani sa predtým s tým zamestnávateľom nebavila, keď je takýto, lebo keď sa s ním pobaví, tak potom príde inšpektorát skúmať tieto veci, tak potom bude jasné, že to proste spravila ona. No a chcela dať anonymný podnet, čo vlastne som mi povedal, že ten anonymný podnet nedával, pretože to oni nezvyknú potom prešetrovať, lebo oni si ešte chcú vypýtať tvoju zmluvu pracovnú k tomu podnetu, oni ti chcú dať vyrozumenie z toho, čo zistili, a ináč by ste ho nedali. No čiže máme tam, že buď odísť, buď inšpektorát, buď porozprávať sa, a ešte niečo som jej hovoril. Ja si neviem spomenúť teraz na tú štvrtú vec. Ale chcel som týmto vlastne len ilustrovať. Kolegami nejakými riešiť? Ja, no a to je to, presne, s tými kolegami, hej. Že proste dosť by pomohlo, keby sa vlastne viacerí postavili za seba a spoločne riešili ten problém. Len na to mi povedala, že ona je tam na to sama. Že jednoducho všetci tam tak pofrflú si za chrbtom, ale keď príde na lámanie chleba, keby sa mali baviť s tým zamestnávateľom, tak sa tvária, že všetko je v poriadku.
Takže v tom osamoteného to je to ťažšie tým pádom. A zase o to by to bolo ľahšie, keby sa tí zamestnanci zjednotili, ale to je klasický slovenský syndrom a fenomén, že máš pracoviska, kde je jeden, dvaja ochotní niečo riešiť a ostatní nič. Ostatní sa tvária, že všetko v poriadku, lebo sa boja proste za seba postaviť. No, čiže preto nám to na Slovensku je tak, jak je, pretože ľudia sú takíto predposratí. No ale proste halus je, že ty normálne niekoho zamestnávaš, porušíš od prvého po posledné. Počúvaj ma, hovorila ešte aj niečo také, že si snažila ona vybavovať nejaké potvrdenia o príjme kvôli niečomu a zistila, že má ešte aj úplne z iného platu podvody? Áno, ale to podľa mňa súvisí s tým, že má priznanú nejakú mzdu, niečo dostáva na ruku. A hlavne, a toto tiež, ja som chcel zistiť tú dovolenku, že ako je vlastne prepláca z tých výplatných pások. No, že mi nevie dať výplatné pásky a tým pádom ona ani nevie skontrolovať, ako sú tie pásky vypočítavané a aké sú tam odvody platené, lebo ona ich proste nedostáva. Takže ani k tejto informácii sa nevie dobrať, že roky, hej, že 2-3 roky. No, takže proste katastrofa. Tak tu niektorí podnikajú, že takéto zamestnávanie. A ešte mala také obavy, a toto niektorí tí zamestnanci majú úplne zbytočne. Takúto paranoju, že že ten zamestnanec sa zo všetkého vykecá, on tu všetkých pozná na všetkých úradoch a to proste k ničomu nepovedie, ešte také porazenecké reči, ale to teda akože nebývaš takým pravidlom. To ako tým zamestnancom to tak znie, že to sa neviem, v akých kruhoch sa tí ľudia pohybujú a čo všetko majú podchytené, ale tak veľakrát vôbec není, to si to len tak ľudia medzi sebou tradujú. Skôr sa obávam toho, že keď sa tam pošla inšpektorát, že či tam pôjde dobrý inšpektor, lebo kvalita tej inšpekcie veľakrát závisí od toho inšpektora. Proste buď to zoberie nejaký inšpektor, ktorý robí pofiderný job a proste sa to robí to tak len, aby bolo, alebo to zoberie inšpektor, ktorý je podkutý, rozumie sa tej problematike, vie, čo má hľadať a ide za tým. Takže od tohto niekedy závisí úspech tej inšpekcie od prístupu inšpektorátu. No, takže proste takto sa dá zamestnávať. Chápeš? Dobre, ne? Áno. Porušíš od prvého po posledné a vybavené.